Vitajte, sledujete Duel šampiónov. Reláciu, v ktorej proti sebe nastupujú najúspešnejší hráči vo viac ako 10-ročnej histórii relácie Duel. Hrá sa systémom každý s každým, za víťazstvo si hráči zapisujú do tabuľky šampiónov body a samozrejme aj výhry, ktoré nahrajú v jednotlivých častiach. V tabuľke šampiónov majú všetci za sebou prvé dva súboje, zatiaľ je na prvom mieste Slavo z Levíc, ktorý zo 40 odpovedí 35 krát bodoval, 35 krát sme z jeho úst dostali správnu odpoveď. Veľmi vysoko je aj Dušan z Martina, ktorý má na svojom konte rovnako ako Slavo dve víťazstva a nahral viac ako 1800 eur. Dnes nastúpi proti Slavovi z Levíc Euka z Košic, ktorá zaznamenala zatiaľ jednu prehru a jedno víťazstvo. Duel šampiónov dnes Košice proti Leviciam. Euka proti Slavovi. Tak, bodaj by sme aj dnes vstúpili do správnou nohou do dnešnej relácie. Vo vašom prípade vstup tou správnou nohou znamená 10 správnych odpovedí. Za jednu minútku na 10 mojich otázok prvého kola budem sa snažiť čítať čo najzrozumiteľnejšie a najrýchlejšie. Najprv teda súťažiaci číslo 1. Slavo, držím palce, vaše prvé kolo. Poďme naň. Orientálny spôsob úpravy okrasných rastlín sa volá i... Ikebana. Áno. Na ktoré súčasné zviera sa podobal vyhynutý mastodont? Na súčasné zviera. Slona. Slon, áno. Kde sa zvuk šíri rýchlejšie? Vo vode alebo vo vzduchu? Vo vode. Áno. Mesto Turín je na severe alebo na juhu Talianska? Áno. Čím sa preslávil Stephen King? Spisovateľ. Áno, hororov, často. Aký prívlastok má pec na výrobu surového železa zo železných rúd? Vysoká. Áno. Preložte anglické slovo silence. Ticho. Áno. Čím trpí hypertonik? Vysokým krvným tlakom. Áno. Synonymom slova ľudský je H? Humánny. Áno. Patrí kadmium medzi kovy? Áno. Áno, je správna odpoveď. Som sa zadýchal ja pri tom prvom kole, lebo tam sme sa trošku zasekli. Pri tom mastodontovi, áno. Už je to dávno. Už je to dávno. Ja som si ho hneď nepremietol v hlave, ja som išiel na to cez slovíčka dont, zuby, ale šablo zuby tiger, alebo hroch, alebo čo. Tak som sa zamotal. Stačí niekedy nechať priechod tej fantázii, alebo tej imaginácii. Vyšlo to. Ďakujem. 100% Slavo, prvé kolo. Euka, držím palce aj vám. Vašich 10 otázok. Poďme na ne. Ako sa nazýva sviatosť, ktorú udeľuje katolícky biskup dorastajúcej mládeži? Birmovanie. Áno. Ktoré UV žiarenie má najkratšiu vlnovú dĺžku? UVA, UVB alebo UVC? UVC. Áno. Ako sa nazývajú poľnohospodárske plodiny zasiaté na jeseň? Oziminy. Áno. Je v slove porisko Y? Nie. Správne. Ako sa volá hudobná skupina, ktorú založili bratia Tymkovci? No Name. Áno. Výtvarné prevedenie vzhľad priemyselného výrobku voláme D? Design. Áno. Oscara za celoživotné dielo získal herec a režisér Clint? Eastwood. Áno. Jedna z dopravných značiek sa volá zákaz O. Je to slovo jedno? Zákaz O. Obchádzania. Obchádzania nie. Dáme ďalej. Obiehania. Nie. Predchádzania, predbiehania. Odbočenia, otáčania. Véna je žila alebo tepna? Žila. Áno. Kto chce žať, musí... Siať. Cink. 270 eur, ale stovečku sťahujem. Sú to synonymá, ale ak má značka, ak má názov značky definíciu, tak sa nedá nič robiť. Pošarišský je? Pošarišský še neobehuj, nie? Euka, nie je vodička? Neaktívna. Neaktívna. Polovodička. Polovodička, dobre. Po prvom kole 300, 270. Druhé kolo duelu šampiónov, 10 tém, 10 otázok. Vyberáte si témy sami pre seba, vkladať môžete od 20 po 100 eur. Ak sa super pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať o jeho peniaze. Pozrime sa na témy, som zvedavý, či tam nebudú aj polovodiče. Čo? Nie. Čísla... Tu stovku môžem, áno. Poprosiť. Pardon. Čísla, výroky, stromy, pojmy nie sú dojmy, opera, prvý, prvá, prvé, grafity, astronauti a kozmonauti, stupňa a stupnice a tvorcovia módy. Slavo, ktorou témou začnete? Prosím, stromy za 100. Stromy.
Ak sú dreviny nepôvodné, prenesené do danej oblasti z iných lokalít, hovoríme, že sú a... Húha. Evka? Alochtónne. Alochtónne je správna odpoveď, áno. Opak, autochtóna drevina, alochtóna, nepôvodná, prenesená do danej oblasti z iných lokalít. Uvažoval som nad introdukciou, introdukovanými drevinami, ale na A ma to trochu zaskočilo. Tak odborníčka sa spozná. No, musím sa priznať, že nepoznám tento pojem v súvislosti s inváznymi alebo introdukovanými stromami, ale čo iné už by to mohlo byť? 370, 200. Evka? Tak čísla za 60. Nech sa páči. Ktoré jednociferné číslo sa v Číne považuje za nešťastné, pretože znie podobne ako čínsky výraz pre smrť? Nie som si istá, myslím, že 4. 4 je správna odpoveď, áno. Tetrafóbia. No. Tam dokonca často nemajú ani štvrté poschodie, ale majú ho pomenované ako buď 3A, alebo 5A. A obzvlášť nepopulárne sú lety v lietadle TU-154. 430-200. Evka správne odpovedala. Slavo. Poprosím... Tvorcovia módy za 100. Ktorému slávnemu nemeckému módnemu návrhárovi zarobila mačka Šupet, vyobrazená na jeho výtvoroch milióny? Karl Lagerfeld? Karl Lagerfeld je správna odpoveď, áno. Aj si ukážeme mačičku. To je ona. No. Presne tak, no. Táto mačička mu zarobila milióny. 300, 430. Evka? Poprosím o peru za 60. Ako sa volá historicky prvé dielo považované za operu z roku 1597 od skladateľa Jákopa Périho? Slavo? Necháme sa poučiť. Dafné. Dafné. Dafné, to sa hodí. Tušila som, že to bude príbeh z antickej mytológie, ale nechcela som strieľať. Bolo to dielo, ktoré je považované za operu, pretože spĺňalo všetky tie prvky súčasnej opery, ale celkovo slovo opera bolo spomenuté prvýkrát až v 17. storočí, potom v Benátkach u Cavalliho. Hovorí sa o Orlandovi Lassovi, hovorí sa o Claudiovi Monteverdim, ako o autoroch, skladateľoch prvých opier, ale toto meno som nepoznala. 370, 300. Slavo? Skúsme stupňa a stupnice za 100. Francúzsky prírodovedec René Réaumur v roku 1730 zaviedol teplotnú stupnicu, ktorá bola rozšírená až do začiatku 20. storočia. Koľko stupňov Réaumura bol bod váru vody, keď bodom tuhnutia vody bolo 0 stupňov Réaumura? Míra. Tolerancia 10 stupňov. Myslím, že nejakých 80. 80 je presná správna odpoveď, áno. Presne 80. Veľmi rozšírená vo svojom čase bola táto stupnica. Počas 19. storočia bola nahradená inými systémami, ktoré prakticky fungujú až dodnes. 370, 400. Evka, vaša téma? Pojmy nie sú dojmy, poprosím za 60. Hlavným mestom Indie je Nai Dilli. Hlavným mestom ktorého ázijského štátu je Dili? Slavo? Poprosím, áno, je to východný Timor. Východný Timor je správna odpoveď, áno. Dili alebo aj Dili. Leží na severnom pobreží ostrova Timor. 460, 310. Slavo? Tak skúšam.
Slovensku sme prvý, prvá, prvé za 60. V roku 2022 sa Erin Jacksonová stala prvou športovkyňou tmavej pleti, ktorá na zimnej olympiáde získala individuálne zlato. V ktorom športe? To bolo rýchlo korčulovanie. Výborné, áno, rýchlo korčulovanie. Tak Slavo sa aj v športe. Zachytil som to meno, no. Paráda, naozaj. Takisto krásny príbeh, lebo v roku 2016 existujú také videá, kde prvýkrát sa postavila na korčule. V roku 2016, áno. V roku 2018 už súťažila na olympiáde, skončila tam, ja neviem, tak v tej druhej alebo tretej desiatke a v roku 2022 vyhrala. No. Tak ešte aj ja mám šancu. Určite, určite každý, ale ona bola juniorská majsterka sveta v inline korčuľovaní. Aha. Takže museli by ste byť juniorský majster sveta momentálne aj v nejakom športe. Ste? No v dueli ste, myslím, akože majster. No. Myslím, že nie, ešte zatiaľ nie. Ale taká disciplína zatiaľ na olympiáde nie je. Kto vie, možno raz bude. Ako dieťa som reprezentoval školu, myslím, v prednese, poézie a podobne. Reprezentovala som školu v predmetových olympiádach. V matematickej, v chemickej. To je tiež olympiáda, ale nie športová. 310, 520. Uh-huh. Euka, poďte. Poprosím výroky za 60. Doplňte výrok Henryho Forda. Keby som sa ľudí spýtal, čo chcú, povedali by rýchlejšie. Slavo? Ďakujem. To je ako často spomínaný výrok Henryho Forda, že keby ste sa ľudí opýtali, čo chcú, povedali by rýchlejšie kone. Nepovedali by auto, lebo auto bolo v tom čase veľmi nebezpečné na cestách, ale chceli by zrýchliť toho koňa, na ktorého boli zvyknutí v tom čase. Tak to prakticky, my sme niečo na časové. Áno, rýchlejšie kone. 250, 520, lebo o aute sa rozprávali rôzne príbehy, rôzne hoaxy, že pri rýchlosti 50 km za hodinu sa človek rozpadne v tom aute. Áno, začne praskať telesné dutiny. Áno, presne tak. Takže v tom čase on bojoval vlastne s tým. No. 250, 520, Slavo. Posledné dve témy. Astronauti, prosím, za 100. Za 100, dobre. Jedna z funkcií astronautov programu Apollo mala názov pilot VM. Veliteľského modulu. Pilot. Veliaceho. Veliteľského modulu je správna odpoveď, áno. No. Pri Apollo 11 Michael Collins bol pilotom veliteľského modulu. Čiže to je ten modul, ktorý krúži okolo tej planéty, ktorý nejde priamo. Ten kužel. Áno. Plus, no. 250, 620. Posledná téma graffiti, Evka, zostala. Za koľko ju dáte? Za 20. Nech sa páči. Čomu má zabrániť magnet, ktorý si upevňujú na sprej grafitisti? Stuhnutiu. Nie je to správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Ja v noci spím. Áno. Tam sú také guličky v tom spreji. A ten magnet má zabrániť tomu hluku, ktorý vydávajú tie guličky. No. Všetko je tajné v noci, aby eliminovali vlastne zvuk tých guľbočok, ktoré sú v spreji. Po dvoch kolách máte náhrady. Slavomír 620 eur, Euka 230 eur. Výborný duel, taký ako sme očakávali. Od duelu šampiónov ideme do tretieho kola. V poslednej časti sa hrá o 1750 eur. Každý z našich hráčov hrá o tieto peniaze. 5 krát budú odpovedať, 350 eur je maximum, 20 minimum, k tém je 10 a vyberajú si ich vzájomne jeden pre druhého. Nech sa páči, témy tretieho kola. Väznice, tanec vo filme, kozmetika, národné parky, slová z medicíny, knižné debuty, zelenina, svet počítačov, pápež a jeho úrad, a stalo sa v roku 2021. Slavo? Knižné debuty. Áno, debut. Za 80. Slovenský spisovateľ Dominik Dán vydal svoj prvý román v roku 2005 pod názvom Popol všetkých... Nečítali ste to dielo? Mŕtvych? Typnite si. Ako? Mŕtvych?
Popol všetkých, Slavo by vedel? Nie. Zarovná. Zarovná. Popol všetkých zarovná. Za podozrivých okolností vybuchne auto policajta Roberta Eliáša. Autor tvrdí, všetky osoby, dej a miesto v tejto knihe sú vymyslené a akákoľvek podobnosť so skutočnými udalosťami je čisto náhodná. A možno nie. 150, 620. Evka, prvý váš výber, Slavo čaká. Nech sa páči väznice. Dobre ste ma odhadli. Za 100. Ktorá známa osobnosť bola väznená v kaštieli Vranovo? Vo Vranove bol zbojník Juro Janoši. Kaštieľ Vranovo v Palúcke. Je to tak, kaštieľ, v ktorom bol väznený Jánošík. Dneska čas Liptovského Mikuláša, Palúcka. 720, 150. Tak Slavo vie aj o väzeniach. A vyberá pre Elku. Pápež a jeho úrad. Pápež a jeho úrad. 80. Každý úradujúci pápež dostáva titul pontifex, ktorým dvojslovným výrazom sa latinské slovo pontifex prekladá do slovenčiny. Staviteľ mostov. Áno, Slavo rovnako kýve hlavou. Je to tak? Ja takisto. Uznávam, výborná, správna odpoveď. Staviteľ mostov, 237-120. Elka? Tanec vo filme, nech sa páči. Tanec vo filme. No. 100. Poprosím aj hudobnú ukážku. Sisters, Jump. To je naozaj relatívne veľký hit v tom čase, ale súťažná otázka sa týka tanca vo filme. Ktorý herec sa v známom filme prejavil aj vtipnou tanečnou kreáciou na pieseň Jump for My Love od skupiny The Pointer Sisters? Tak túto kreáciu nepoznám, ale typujem Jima Carreyho. Jim Carrey nie je správna odpoveď. Euka by vedela? Som rada, že som túto otázku posunula. Že ste ju posunuli Slavovi. Hugh Grant. A asi ste nepozerali ten film. Pozerali ste Láska nebeská? Láska nebeská, áno. A Hugh Grant tam zatancoval takú kreáciu. Často je na internete taký tento tanec. Ja poznám fragmenty z toho filmu, aj obsadenie poznám, ale sľubujem, že dnes, ak mi vyjde čas, alebo zajtra si ho pozriem, a natrénujem túto kreáciu, keďže Hugh Grant je známy lámač ženských srdc, tak prečo by to nemalo ísť aj mne? A bude taká otázka v dueli, že predveďte tanečnú kreáciu? To v dueli nie, ale že po môžem dueli. To využiť. Po dueli. No. Keď to funguje jemu, tak nechápem, jasne. Či som ja horší, alebo čo. 236-120. Tak tanec vo filme máme za sebou a Slavo vyberá. Všetko vlastne pre EU, tak čo by jej bolo najlepšie. Stalo sa v roku 2021. Neviem, či bude mať rovnaký názor. Euka. Uvidíme. Stalo sa v roku 2021. 80. Za 80. Posledný exemplár čoho bol v júni 2021 demontovaný v českej obci Hlubine v okrese Příbram. Väzenského baraku? Nie. Slavo by vedel? Čo mohli že demontovať? Telefónna búdka? Presne tak. Telefónna búdka, skvelé. Verejný telefónny automat. Dokonca nie len búdku, ale aj fungujúci automat, ktorý tam v tej búdke bol. Na mince alebo karty. Presne tak. Lebo tam bolo veľmi veľa ľudí, ktorí tam chodili na chaty, chatárov. A tí to občas ešte využívali až do roku 2021. Zlé pokrytie. Presne tak, signálom. No. Môže to byť. 620, 150. Poďme ďalej. Euka, vyberajte.
Slavo čaká. Svet počítačov. To môže byť čokoľvek, takže za 100. Klávesnica používaná na Slovensku má označenie QWERTY. Ktorými veľkými písmenami sa označuje francúzska klávesnica? Typujem, že QWERTY iba bez V. Azerty, áno. Tak, Euka sa zbavila témy, na ktorú vedela odpovedať. Azerty. Áno. No, toto rozloženie vzniklo preto, lebo pri písaní francúzskych slov je vyhovujúcejšie. Ano. Ako hovorí Pavol, nič viac, nič menej. Nič viac, nič menej, tak. Musela som na to natrafiť, ale pravdepodobne som sa zaujímala o pôvod rozloženia ešte viac menej na písacom stroji. A už písacie stroje francúzske majú rozloženie azerty. Proste to je zdedené z dôb, keď bolo treba rýchlosť strojopisu skôr znížiť, pretože klávesy boli mechanické a zasekávali sa. Dnes je to už inak, ale toto rozdelenie ostalo. Ja som strojopis nikdy nemal. Mám teda, ostal mi ten dvojprstový prstoklad, ale veľmi rýchly. 150, 520. Či Slavo, predposledná téma. Dajme tie národné parky. Národné parky. Tak 350. 350. Euka na bilán, zaplno. Ktorý slovenský národný park bol vyhlásený ako tretí v poradí, a to v roku 1978? Pieninský národný park. Slavo by tipoval? Že Veľká Fatra. Ani jeden z vás by neodpovedali správne. Nízke Tatry. Nízke Tatry. Tatry, áno. Mm-hmm. Vysoké ako prvý, mm-hmm. v 49. Mm-hmm. sa mi zdá. Mm-hmm. Potom Pieninský ako druhý. Mm-hmm. A potom až. Mm-hmm. Na Pant. Mm-hmm. Národný park Nízke Tatry. Pieninský v 67. a Národný park v Nízkych Tatrách v 78. Vedela som, že správna odpoveď je buď Národný park Nízke Tatry, alebo Pieninský národný park. Vedela som, že toto sú tri naše najstaršie spolu s Vysokými Tatrami. Ale nebola som si istá, ktorý z nich bol druhý a ktorý z nich bol tretí v poradí. A typla som si nesprávne. Minus 200, 520. Euka zariskovala, nevyšlo to. Nevyšlo. Výberá pre Slava predposlednú tému. Kozmetika. Za 100. Aromatická látka, nachádzajúca sa najmä v Marinke voňavej a Tomke voňavej, ktorej deriváty slúžia ako liečiva na zníženie zrážanlivosti krvi, používaná v parfumérii a potravinárstve, sa volá ku... Kumarín. Výborne, Slavo, správna odpoveď, kumarín. Mimochodom, nachádza sa aj v škorici, takže ľudia s problémami s pečeňou by to so škoricou nemali preháňať. Je to toxín obsiahnutý v mnohých rastlinách. Ja to preháňam. Ty to preháňaš. 620 minus 200. Slavo, posledný výber. Dajme slova z medicíny. Dajme 350. 350 ešte raz. Rod nepohyblivých mikroorganizmov, parazitujúcich vnútri buniek a spôsobujúcich vážne ochorenia ľudí a zvierat, napríklad zápaly pľúc, mozgu, čriev, očných slizníc, sa volá ch... Chlamídie. Chlamídie je správna odpoveď. 150, 620. Slávo si na záver duelu šampiónov nechal zeleninu. Zdravé niečo. Áno. Tak za koľko? Za 100. Za stovku. Dáme si aj fotografiu. Krížením ktorých dvoch druhov zeleniny vzniklo romanesko, ktoré vidíme na fotografii? Krížením frézy? Nie, brokolica a karfiolu. naťahujete nás, áno. Hneď vedel od začiatku, aká je správna odpoveď. Karfiola, brokolica, to je správna odpoveď. A stovka pripočítaná, takto ste hrali. Slavo, 18 správnych odpovedí, 3 nesprávne a 720 eur. Euka, 13 správnych odpovedí, 8 nesprávnych, 150 eur.
A plus niekoľko správnych odpovedí, ale mimo súťaže. Mm-hmm. No, to už história riešiť nebude. V tabuľke šampiónov sa po dnešnom súboji nezmenilo poradie, Euka z Košíc zostala na priebežnom štvrtom mieste a Slavo je zatiaľ suveréne na čele, keď sa jeho konto navýšilo na 3180 eur. Percento správnych odpovedí sa približuje číslu 87. Videli sme ďalší výborný duel šampiónov, v tom nasledujúcom proti sebe nastúpia Dušan z Martina proti Pavlovi z Levíc. Tešíme sa na vás, dovidenia.